Zatiaľ, čo ste povedali, sú to samé blúdy, musíme vymyslieť niečo lepšie, ako je petícia, chápete? A čo? Živá reťaz tu už padla a teda moc sa to neujalo. No, ale ja som to myslela. Dobre, to je jedno, ako si to myslela, je to blbosť. No, tak je pravda, že Molnár sa rozhodol sám. Nikto ho nevyhadzuje. Zatiaľ. No nič, tak poďme domov, aj tak to nemá význam. Nie, musíme niečo priniesť. Tak nech zajtra každý priniesie nejaký nápad a dáme to dokonca. Áno, ja súhlasím s Danicou, zajtra každý doniesie. Žamboch, môžeš nám vysvetliť, čo tu ešte chceš? Počúvaš, aby si to mohol Fotrovi hovoriť doma? Ty prestaň! Tebe naozaj nedošlo, že nie som za to, aby Molnár odišiel. Áno, a ako to chceš zmeniť? Hej. A preto si urobil, že maximum. No. Dobre, ideme, zajtra sa vidíme. Každý nech má nejaké tri nápady, dobre? Dobre. Vegeši, máte cigaretu? Nemáme. Jo, čo máme vačky? Banka mi zobrala. Tak čo? Pôjdeme po ceste na šejk? Aj ty si myslíš, že za to môžem ja? Nie. Poď. No, poď.